Takže ahojte ľudia, pri novom videu dneska vás víta Cuketa a dneska sa pozrieme na to, ako ideme postaviť zoo. Tak, už som tu. Budem to stavať asi v kreatíve. Bude to rozdelené na viac častí, ale nechce sa mi robiť part 1, part 2, ale dneska to určite nepostaváme. Takže, toto by som takto spravil. Chcem vám iba niečo povedať, ja z budúcnosti, alebo jak by som to povedal, že ja keď som strihal to video, tak som videl, že v tom, čo to strihám, tak je to posekané, alebo zasekané. Nebojte, Minecraft sa mi neseká tak veľa, ako to je na tom videu, tak dúfam, že to zvládnete. Čau. A ja by som tu iba chcel spraviť, že grej to vonu, nie, vonu chcem takúto, tak. Nie, nechám si toto. Tam dať ešte toto. A chcel by som vlastne spraviť takúto miestnosť, kde sa môžete pozrieť na toto. Čakajte. A vnútri budú, dajme tomu ryby. To bude akvárium. Ako vidíte, už toto je tá plošinka, alebo plošinka. Toto bude. Tuto máme my spawn. Trošku slabšie, lebo mi to tu hlučí do uší. Tuto vlastne my máme spawn a zo spawnu môžete ísť vlastne, že tu ste na spawne a pôjdete sem na podhradné námestie, tuto pôjdete po diaľnici sem a vlastne tuto iba sem zabločíte a ste tu. Tu sa akože budú kupovať lístky. A ešte tam dorobíme aj čestky, aj všetko. To ešte musím počkať. Prepáčte, že to robím v kreatíve, ale na budúce to budeme tie zvieratá, sa budeme snažiť survival to robiť. Nakoniec som sa rozhodol tak, že spravím toto vlastne pre niečo a toto dám ryby, alebo naopak. A to by som takto to mohol nechať. Ešte to vyplním týmto. Počkajte, dajte mi sekundu na vyplnenie týchto vecí. Finish. Tak, oni iba vlastne takto vstúpia a je to vyriešené. Tuto máme bufet, som ešte zabudol povedať. A mne by sa ani nové veci, potom spravíme s acetónom vo skrine a potom sem dovezieme tieto zvieratá a v survival by sme mali. Ale ja sa teraz skôr chcem ísť vrhnúť na to, čo bude vnútri v tých domoch, alebo glass pane som si mal nechať. Ešte zoberiem teraz. No to nie sú domy, prepáčte. Ja som sa pomýlil. Zoberiem chest. No toto bude iba tak na okrasu. Tie hore dám papierky a papierky stačia. Papierky. Tak, to mi nevadí, že to je také. No nevadí. A môžem to zavrieť. Teraz by som išiel do bufetu. Určite musíme dať
čestku, kde bude steak. Bude tu polievka na polievky a melón. Bude sa to prehľadávať celý melón. A ináč ešte tu musí byť čestka na peniaze. Tak, ja to tu poukladám pekne. A chcel by som spraviť aj automaty na krmenie tých zvierat, čo tu budú. Ale nejdeme písať. Čo to je? Takto by som to spravil. Ale nevyzerá to zle. Vyzerá to ako taký bufetík. To ja chcem. Potom budeme spraviť tie automaty, lenže ešte skôr musíme toto a vlastne počkaj. Čo som to chcel? Tak. A z tohoto by som niečo spravil tuto. By som tu nejako vyskladal hlinu. A drevo by som sem dal. Melóny. Ale hlavne hlina musí byť na zemi. A ešte by som dodal moje. A niečo by sme tu mohli postaviť. Toto som postavil iba tak. A ešte sem. A tu musím dať. Som zabudol, ako sa volajú morské riasy. Alebo. Počkajte. Tak som späť. A. Tak. I čo by som tam mohol zobrať? Jakú trávu? Vines, to tam asi nepôjde do vody. Kelp tam býva. A toto, ako sa to volá? To je korál, ja som zabudol. Tak môžem tam zobrať toto, takéto veci. Aj tam treba, aby tam bol sen. Ja to spravím jednoducho. Toto zaplním vodou. Treba všetko, aby som zaplnil. Zase profesionálne poľkanie. Neviem, či to počujete. Ako to je možné, že sa takéto niečo stane?
Jak to môže pretekať? Tak. Vyriešené. Tak, a teraz si dáme kill. Dáme si toto. Myslím si, že takto je to dobré. Vyzerá to pekne. Aj toto. A môžeme sa vrhnúť von. Koľko tu je monstier? Tu fontána je pekná. Len ešte by som to dodekoroval. Aby bola ešte krajšia. No musí byť. Tak to skúsime takýto nejaký dizajn. Voda nejde nabrať, takže musím spraviť toto. To nejde nabrať. Viete, čo myslím? Nie, to nebude pekné potom. No tak, bude to pekné. A nebude. Treba to vymeniť. Aj toto je, to je pekné. To môžem spraviť zo smúd, alebo... Počkaj, zoberiem. Niečo napíšem. Ande. A z andezitu sem dáme takto. To môžeme dať... Oh my god. Tak. A to by sme to mohli dávať hore. A takto. Tak, to vyzerá dobre. To je pekná fontána, akože. Dobre som to spravil. A... Tuto by som im mohol dať aj nejakú podlahu. A za cetónu na budúci spravíme túto všade podlahu, dobre? A toto som si iba tak spravil, aby sme vedeli, kam to máme dávať. My to ešte prerobíme. Tak a tu im dáme nejakú aj peknú podlahu. Napríklad z tohoto. Omenujeme set. Spruce. Píšem to dobre? Spruce sa to píše. Nomeno set. Spruce. Spruce wood. No a to by bolo z tohoto videa všetko. Čaute!